Ahojte, volám sa Richard Tomeček a som študentom Strednej odbornej školy hotelových služieb a dopravy v Lučenci a študujem agropodnikanie so zameraním na farmárstvo a teraz vám ideme ukázať naše školské hospodárstvo. Chceš byť bližšie k prírode a vidieť svoju prácu každý deň? U nás sa naučíš, ako sa starať o pôdu, o rastliny a o zvieratá. Farmárstvo nie je len práca, je to životný štýl, ktorý má zmysel. Bez farmárov by sme nemali čerstvý chlieb na stoloch, čerstvé mlieko v pohároch a čerstvú zeleninu v jedlách. Agropodnikanie má zmysel pre našu budúcnosť. V našej škole sa zaoberáme aj zdravou výživou, preto na školskom hospodárstve pestujeme rôzne plodiny. Máme tu aj exotické vtáky, napríklad ako emu hnedý. Naučíš sa pracovať s modernou poľnohospodárskou technikou a zistíš, ako hospodáriť. Získaš praktické skúsenosti priamo na poli. A uvidíš, čo obnáša pestovanie plodín, zeleniny a ovocia. Ďakujeme za pozretie tohto videa. A tešíme sa na každého nového prváka. Ahojte.